niektoré veci budú vyčerpané úplne do dna, a na ktoré budú ešte na hrane a to proste krásne chápeš. No zase čo je, možno, že sa ľudstvo preriedi. Ako vojnou. Alebo vojnou, alebo hladomorom. Taká vojnička by pomohla, alebo taká choroba, nie? No, vojna. Chrípka, nie? Alebo hladomor, chápeš, stačí mi hlad. Tajčia chrípka, tajčia. Proste brutálny hlad nastane a... Je to strgalita. Alebo kape pár ľudí. No a potom tí ďalší, čo prežijú, tak budú hľadať buď nové zdroje energie, alebo nejak ináč budú využívať tie, čo máme. Jak fajne sa bol. Ale už ľudstvo prežije už nie. Ešte dosť dlho tu bude naša civilizácia tak, ako ju poznáme. Určite, že my sa nedožijeme nejakého konca holopádu, ja si myslím. To asi nie, ale tak to príde. Ale môžeme dožiť celkom slušných zmien, čo to vlastne čo to deje. Také spôsoby. Какие тут моторы, сука, jednej fabrike majú sú robiť nejakých 500 000 motorov za rok, v jednej nejakej šmiešnej fabrike. A zošrotuje sa ročne oveľa menej. In Rajasthan, India, Udaipur is a miracle of water. The city was made possible by a system of dams Každý chce pod nové a nové. created an artificial lake. For its architects, was the water so precious that they dedicated a palace to it? Perfect. Nie, keď sa kúpil Škodovku starú a na Papi, nej zvedol jazdu na to šmerty. Presne s tým, papi. Naše to je dobré. Naše to je dobré. Také šikanovanie s chuťakom. India risks being the country that suffers most from a lack of water in the coming century. Massive irrigation has fed the growing population, and in the last 50 years, 21 million wells have been dug. The complexity of the challenge is a downside. In many parts of the country, the drill has to sink ever deeper to hit water. In western India, 30% of wells have been abandoned. The underground aquifers are drying up. Tak to bolo dobre.